Toto je DJ Zajo. MC Fešák zaparkoval tak, že nevie vystúpiť z auta. Lebo je taký štýlový, že sa tam nezmestím. No, som chcel dať vedľa môjho Bentley, ale hádaj čo? Ja mám 3 parkovacie miesta na moje Bentley, vľavo aj vpravo. Takže ideme vpravo od Bentley. Ideme vpravo od Bentley. Niečo nám tu pípa. MC Senzor. MC Senzor. Dobre. Ale nedáme to vedľa Bentley. Tam zase nebude môcť niekto vystúpiť, ne? Bože, zaparkuj v strede a je to pôjde. Tu. Sem to dáme vedľa môjho Nissanu. vedľa Fešákovho Nissanu.